Ideme na to. No daj. Jarko, ja som si ťa sem pozvala dneska preto, že by som sa ťa chcela spýtať na jednu konkrétnu vec, ktorú si zažil, ktorú máš za sebou. Vieš, o čom hovorím? No ja toho mám za sebou docela dosť, tak som zvedavý, ktorú konkrétnu. Chcem sa spýtať na tú, ľudia tak sa boja toho slova a ja ho kľudne vyslovím na rakovinu, lebo som to teda prežívala s tebou, takže porozprávaj o tom niečo. To sa ťažko niečo hovorí, lebo to treba zažiť, ale nikomu to neprajem. Keď človek do toho spadne, tak potom už len, alebo mne sa osvedčil len ďalší deň. A tam nie je ničo riešiť. Len tú dobrú víziu, len mať pred sebou ten cieľ. Že jednoducho to prejde, to bude dobre. Nechcem sa pýtať na to, ako si na to prišiel po tej fyzickej stránke, ale skôr, či si čo si také aj tušil. Či sa dá povedať o niečom takom, že v tom období predtým si aj ako keby tušil, že sa niečo deje. Kým nezačali nejaké fyzické príznaky, tak nie. To môže človek cítiť tam, kde sú nejaké nervové zakončenia, ale kým nenastane ten nejaký fyzický prejav, tak podľa mňa sa to nedá veľmi vedieť. A dnes, keď si taký teda už posunutý a vieš, že tieto veci, že niečo s telom súvisí aj s tým nejakým vnútorným nastavením seba, tak tam to prepojenie vidíš? Viem, čím som si to nejako buď privodil, alebo čo to spôsobilo. To viem vyhodnotiť. Ale... Môžeš konkrétne? Myslím si, že som veľa vecí v sebe dusil. Že veľa vecí som len prehltol, že však to prejde. Alebo zase bude dobré, alebo to sa ma netýka, tak ideme ďalej. Ale či to je tak, istotu neviem, alebo istotu nemám. Ja by som tak objasnila, že sme teda manželia a dovela som si tento rozhovor, pretože sme sa nikdy o tom nebavili až z takého pohľadu, ako keby si bol niekto iný. A opýtam sa ťa, ako si to vnímal v súvislosti s tým, že si mal malé deti. Koľko mali dievčatá? Veronika mala, myslím, 2,5 a Lenka 5. Lenka bola predškolkárka, a Veronika ešte nedozrela na škôlku. Tak to bola úžasná energia vpred, lebo nenechal som sa zavrieť do nemocnice, všetko som absolvoval ambulantne, čiže bol som stále s nimi, stále v rodine a vnímal som ich a oni mňa. A to bol doping, to sa nedá ináč nazvať. To si pamätám, teda by som k tomu mohla povedať, že ako som to vnímala ja som to tak dlho nepovedala, ako by vôbec v tej aj práci, som bola HR manažer. Pamätám si jeden deň, keď som na parkovisku sedela pred, myslím si, že už si bral chemoterapiu, alebo si bol už tam umiestnený v nemocnici. Som zrovna po jednom cykle chemoterapie skončil na transfúzkach v nemocnici. A môj generálny riaditeľ riešil, že ja nikde seš. A ja vtedy, že no tak ja som na parkovisku pred nemocnicou, môj manžel má rakovinu a čakám ho, je po chemoterapii. A ja som dovtedy neplakala, už to bolo asi aj mesiac, ani mi to nejak ešte celé nedošlo. A až on, keď povedal túto vetu, žekneš heslo manžel a všechno môžeš, všechno je dovolené. A mne v tej chvíli došla hodnota toho človeka, toho majiteľa firmy, alebo teda konateľa. A vtedy som sa konečne už aj pustila to zo seba, rozplakala a tak ďalej. Ale vráťme sa k tebe. Ja by som sa chcela spýtať takú hlbšiu vec, že tým, že sa to týkalo tej časti, ktorá súvisí možno so sexualitou, že či ty si to nejako prepájaš, dusil som v sebe aj niečo takéto súvisiace s partnermi alebo partnerstvom. Som sa nikdy predtým nepýtala. Asi to bude mať nejakú súvislosť, ale priznám sa, že to nechcem riešiť. Že teraz vlastne si v nejakom inom štádiu. Teraz som niekde úplne inde. Vtedy to bolo tak.
to bolo na úrovni vtedajšieho poznania, teraz som už niekto úplne iný a úplne inde, tak to nemá význam riešiť. Super, ďakujem. Ja by som sa tak na záver k tejto téme opýtala. Predstav si, že sedí niekto pri obrazovke, kto má ten problém, komu vlastne diagnostikovali rakovinu, vie, že si to bude vyžadovať aj liečbu, chemoterapiu, vie, že mu zlezú vlasy a tak ďalej. A čo by si mu tak ako poradil, alebo povedal, alebo také niečo pre neho, pre ňu? Držím palce a dá sa to prekonať. Dá sa s tým, nepoviem, že bojovať, ale dá sa s tým zvládnuť ten súboj a treba sa dívať hodne dopredu. Ďakujem. Držím palce.